Vítaj v podcaste Kakao Codes Hlas Kaká, mieste, kde sa stretávajú sila rastlinných medicín, vnútorná transformácia a kódy Matky Zeme. Som Paulína Brinichová a pozývam ťa na malý moment spomaliť a načúvať hlasu, ktorý sa zrodil v tichu. Ahoj, vítam ťa s hlbokou vďačnosťou v ďalšej epizóde podcastu Hlas Kaká. Nie už si teraz kdekoľvek alebo robíš čokoľvek, skús sa na chvíľku spomaliť. Skús sa na malý moment zastaviť. Možno máš práve v rukách svoju šálku kaká, možno práve varíš alebo upratuješ alebo šoféruješ a možno práve iba zatváraš oči a počúvaš ďalším kódom kaká. Mám pre teba na úvod jednu otázku. Kedy si naposledy skutočne cítil alebo cítila? Nie hlavou, nie tým, čo dáva zmysel, ale tým, čo sa jednoducho deje v srdci. Bez vysvetlenia, bez obhajoby. Skrátka len sa to deje. Dnes ťa pozývam do priestoru, kde kakao neotvára iba mentálny svet, ale práve ten, ktorého sa najviac bojíme. Naše srdce. A ako vždy, aj túto epizódu začneme príbehom. Dnes ťa zoberiem do jedného pre mňa veľmi silného príbehu, ktorý sa odohral tento rok na jar, to znamená v roku 2025, na kakaovej farme v Ekvádore, kde som začínala svoju prvú šamanskú dietu s kakaom. Bývala som na tejto farme, ktorá bola na pobreží s malou komunitou a s majiteľkou, ktorá je matka 3 detí, nádherná, čistá bytosť, a úžasná, dnes už moja úžasná priateľka. V tom čase som začínala svoj 7-dňový pôst, ktorý bol nielen fyzický, ale aj duševný a cítila som, že sa vo mne opäť rozpadáva realita a ilúzia, ktorú som si o sebe vytvorila. Vieš, ja už tieto prerody alebo transformácie nevnímam nejak dramaticky, skôr sú pre mňa naozaj veľmi silne očistné, pretože viem, že ako náhle sa niečo v mojom živote začne meniť alebo rozpadávať, je to vlastne žiaduce, pretože vzniká niečo nové. Niečo, čo som si vlastne predtým sa snažila zhmotniť a pritiahnuť do života, alebo ak chceš, tak zmanifestovať. A táto žena, teda majiteľka farmy, bola pre mňa, alebo teda je pre mňa výnimočnou ženou, pretože ako jedna z mála ľudí na tejto planete, na našej nádhernej Zemi, vníma kakao ako bytosť, ako učiteľa, ako ducha. To znamená, to bolo to, čo nás spájalo na istej úrovni. A bolo to v podstate vnímanie kaká ako bytosti. Už prvý deň môjho pôstu sme ráno začali kakaovou ceremoniou. Bol to pre mňa veľmi silný rituál, pretože tento rituál nebol zameraný na prepájanie sa v podstate iba s vlastným srdcom alebo iba s kakaom. Bol to rituál, počas ktorého sme sa prepájali jedna s druhou, prepájali sme sa s farmou a teda s prostredím, ktoré mne držalo priestor počas 7 dní v pôste a prepájali sme sa áno aj s kakaom, ale na úrovni bytosti, nie na úrovni toho, že máme kakao v šálke. V tom čase veľmi silno pršalo. A my sme zobrali z kuchyne kakao, zobrali sme všetky veci, ktoré sme potrebovali na vytvorenie ceremónie a prechádzali sme farmou. Išli sme, povedala mi, že pôjdeme tam, kam chcem ja. A nechala sa viesť. A ja som na malú chvíľku sa prepojila s tou farmou, o ktorej som zatiaľ veľmi nevedela, pretože som tam bola iba jednu noc. A požiadala som farmu a teda kakaovníky, stromy, kakao ako bytosť, aby ma viedlo touto farmou, aby ma priviedlo na miesto, kde je vhodné začať, kde je vhodné prepojiť sa, kde je vhodné odštartovať svoj 7-dňový pôst. A tak som sa nechala viesť energiou. Nechala som sa viesť svojimi vlastnými nohami, svojim vlastným srdcom a svojou vlastnou dušou. A zrazu som pocitila, ako moje telo začalo naozaj intenzívne vibrovať
Mnohí to možno poznáte, mnohí možno nie, ten pretlak energie, ktorý prichádza. A ja som jej to povedala a spýtala som sa, či prichádzame na nejaké iné miesto, respektíve povedala som, že cítim, že sme správne. A zrazu sme prišli k nádhernému stromu. Naozaj nádhernému stromu, ktorý mal vlastne aj tvár. A ja som sa spýtala, čo je to za strom a vlastne majiteľka farmy mi povedala, že tento strom vníma ako otca farmy. A bol to naozaj tak, bol úplne iný ako ostatné, bol prekrásny, bol majestátny, mal nádhernú mužskú esenciu, veľmi ochrannú a ukotvujúcu. A tak sme si sadli pod tento strom a ona mi vtedy povedala, že presne sem ma chcela zobrať. Nevedela som to, jednoducho nechala som sa viesť tým, čo som cítila a tým, kde som chcela byť a tým, kde ma kakao, alebo teda bytosť kakaa chcela mať alebo nás mať. Najskôr sme poskladali oltár, zapojili sme vlastne celú Matku Zem. Vytvorili sme nádherný prírodný oltár, vytvorený z kvetov, plodov, listov, koreňov, sviečky. A potom sme sa pustili do prípravy kakaa, ktorá trvala naozaj hodiny. Myslím si, že ešte som nikdy toľkoto času nevenovala príprave kakaa. A tam som si uvedomila, že skutočná ceremónia začala v momente, kedy sme sa zobudili a začali sme hľadať to správne miesto. Skutočná ceremónia nezačala v momente, kedy som začala nalievať kakao alebo variť kakao. Išlo tu obrovský proces naladenia sa. Dotýkali sme sa surovín, dotýkali sme sa Matky Zeme, dotýkali sme sa všetkého jedna druhej. Rozprávali sme sa s vodou, pozývali sme element ohňa a následne sme sa prepájali aj s kakaom. Keď mi majiteľka farmy nakoniec naliala čerstvé kakao do bambusovej šálky po niekoľkých hodinách, tá pre nás skutočná ceremónia sa mohla začať. Prišli modlitby, zámery, úcta, pokora, pozornosť. Až som sa nakoniec napila. Do dnešného dňa si pamätám, ako to kakao chutilo. Po prvom dúšku som cítila, ako sa moje zrenice rozťahli, ako do môjho tela prišiel nával energie, ako moje telo začalo zrazu pumpovať, vibrovať. Pochopila som, že toto bol presne ten moment, kvôli ktorému sa ten niekoľkohodinový proces odohrával. Každý dúšok kakaa bol venovaný inej časti tela, každému kúsku pamäti, každému tichému hlasu v nás. V momente, keď som si šálku priložila na svoju srdcovú čakru, stalo sa niečo, na čo asi naozaj nikdy nezabudnem. Dážď zosilnil a kvapky začali dopadať priamo do mojej šálky s kakaom. Ako keby sa nebo chcelo napiť spolu so mnou. Vtedy som si uvedomila, v akom prepojení som žila, že naozaj tam prichádzal už aj element vody a nebo tam bolo so mnou. Jedna z kvapiek kaká mi vystrelila priamo do oka, pretože ako ten dážď silnil a on kvapkal vlastne do toho kaká, tak kvapky kaká začali vystreľovať vlastne a vystrekovať z tej šálky. A v tom čase mi kakao stekalo po tvári, po hrudi, po nohách. Bola som naozaj celá od kaká. Ale pre mňa najsilnejší moment bol ten, keď som sklonila hlavu a zbadala som, pretože mala som oblečené tielko, to znamená dekolt som mala holý. A zbadala som, ako mi kakao stekalo po hrudníku a vytváralo obrovské srdce. Bol to pre mňa tak veľmi silný moment, že do dnešného dňa mám z toho husaciu kožu, pretože v tom momente som cítila, že som sa práve znovu narodila. Nie do sveta, ale do seba. Do svojej duše, do svojho srdca, do svojho fyzického tela. A v tom chaose dažďa a kaká som cítila naozaj obrovské prepojenie, vďačnosť, spomienku a návrat. Nie návrat do miesta, na tú farmu, ale návrat domov, do svojej vlastnej duše. Len som tam tak sedela a premýšľala som nad tým, kam ma duch alebo bytosť kaká priviezli, pretože ja som začala dostávať odkazy
3 týždne predtým, ako som sa ocitla na svojej ceste od bytosti kaká. Začala som dostávať odkazy, že sa mám prepájať s celou bytosťou, s celým stromom. Pochopiť koreňový systém rastliny, pochopiť rast rastliny, pochopiť listy, energetiku, pochopiť ako keby celý ten transformačný proces od semiačka až po šálku kaká. A ja som sa naozaj tak odovzdala týmto odkazom, odovzdala som sa ceste, ktorá je v súlade so zámerom svojej duše, že za 3 týždne som už sedela na farme. A cítila som to prepojenie, ktoré v mojom živote bolo zatiaľ najsilnejšie, aké som kedy cítila. A možno si teraz hovoríš, dobre, pekný príbeh, ale čo to vlastne znamená, že kakao otvára srdce? Vieš, ja sa ti vôbec nečudujem, pretože aj keď dôverujem srdcu svojim nejakým signálom alebo svojim kódom alebo aktiváciám alebo odkazom, ktoré dostávam, ktoré prechádzajú nielen cez moju myseľ, ale najmä cez moju dušu a cez moje srdce a cez moje telo, vnímam, že potrebujem aj chápať. Potrebujem prepájať duchovnosť s fyzikou, neviditeľné s tým hmatateľným. Takže poďme sa teraz pozrieť na to, čo sa pri kakae deje. Naozaj. Na fyzickej úrovni kakao obsahuje teobromín, látku, ktorá je podobná kofeínu, ale je jemnejšia. Teobromín pôsobí na srdcový sval a periférne cievy. Zvyšuje okysličenie, rozširuje cievy a tým doslova fyzicky otvára náš hrudný priestor. Naše srdce sa tým uvoľňuje, telo sa prehrieva a v hrudi sa objavuje jemné, ale také veľmi živé pulzovanie. Kakao tiež stimuluje serotonín a oxytocín, čo sú vlastne hormóny radosti, spojenia a dôvery. Preto počas kakaových ceremónií často zažívame uvoľnenie, máme pocit, že potrebujeme objatie alebo potrebujeme niekoho objať, môžu sa objaviť slzy alebo smiech. Nie preto, že by sa v nás niečo lámalo, ale preto, že sa konečne cítime v bezpečí a cítime sa tak, že môžeme byť vlastne zraniteľní v bezpečí. A to je to, čo voláme otváranie srdca. Nie ako metafora, ale ako fyzický, neurochemický a spirituálny proces, ktorý nás jemne navracia k podstate. Srdce nie je však len pumpa. Je to centrálny uzol nervového systému, ktorý má vlastné neuróny, má vlastnú pamäť. Nielen emočnú, ale aj bunkovú. V mnohých tradíciách bolo srdce sídlom duše. Nebola to hlava, nebola to logika, ale srdce vedelo, čo je pravda. A keď sa toto naše srdce zatvorí, tak mozog začne kompenzovať. Vtedy začneme plánovať, kontrolovať. Niekedy sa možno, že aj bránime. Ale keď sa naše srdce otvorí, zrazu si dovolíme len byť, dýchať, cítiť, spomaliť a milovať. A kakao, alebo bytosť kaká nám to ukazuje svojou vlastnou jemnosťou, nie silou. Neprichádza ako výbuch, prichádza ako jemné ruky, ktoré nás pozývajú domov. Jemnosť je sila kaká. A v dnešnom svete je práve jemnosť jednou z najodvážnejších foriem pravdy. Keď sa povie história kaká, väčšine ľudí napadnú Majovia a Aztékovia. Áno, práve v týchto civilizáciách bolo kakao vysoko cenené. Používalo sa ako platidlo, ako obetina, ako nejaký rituálny nápoj elit a šamanov, ale ešte pred nimi tu bola iná civilizácia, ktorá sa volá Majo Činčipe. Títo ľudia žili na území dnešného Ekvádoru a práve tam sa našli najstaršie dôkazy o používaní kaká. Nie stovky, ale tisíce rokov predtým, než vznikli pyramídy Majov. Pre nich kakao nebolo výsadou, nebolo to luxusné, bolo to bežné aj posvetné zároveň, bolo súčasťou každodennej aj duchovnej výživy, nie oddelenie, ale v jednom pohári. O tejto civilizácii ti poviem viac v jednej z ďalších epizód, pretože príbeh tejto civilizácie je naozaj dýchberúci a verím tomu, že bude zaujímavý aj pre teba. Ale chcem, aby si už teraz cítila alebo cítila, že kakao nie je trend. A neobjavili ho Majovia. Kakao je pamäť Zeme. Je spomienka na planéty, na spojenie, na jednoduchosť, na posvetnosť všedného dňa.
Po návrate z diety som bola iná. Nie tak nejak dramaticky, ale veľmi ticho iná. Zmenila sa vo mne jemnosť, získala som schopnosť viac načúvať vlastným potrebám, svojmu telu, srdcu, svojej duši. Áno, prebehli vo mne aj veľmi hlboké spirituálne zmeny. Začala som dostávať rôzne vízie, rôzne kódy, vnútorné obrazy, aktivácie. Priamo od vedomia kaká, ktoré sa napájalo na to moje, pretože som to v tom čase tak chcela. Pretože som bola pripravená počúvať a nechať sa viesť. Zrazu som dokázala vnímať priestor medzi slovami. Prázdno medzi myšlienkami, ticho, ktoré je prázdne, ale plné zároveň. Pochopila som, že nemusím stále tlačiť, aby sa veci stali. Že autentickosť nie je sila, je to úprimnosť. A že jemnosť nie je slabosť, ale inteligencia srdca. Bytosť kaká mi dala akýsi návod k tomu, ako zjemnieť. A to je jeden z najväčších darov, aké som dostala počas svojej prvej kakao diety. Možno necítiš volanie ísť do pralesa a je to tak úplne v poriadku, pretože nie každý musí prejsť džunglou, spánkom v húpacích hamakách alebo pôstom v tichu. Toto bola a stále je moja cesta. Nebudem klamať, je náročná a zároveň nádherná. Ale chcem, aby si dneska uvedomila, že aj tvoje srdce je tiež len prales. A vstúpiť doň môžeš aj doma. Každý jeden deň alebo každý jeden večer. Stačí, ak to urobíš vedome. A skúsim ti dať niekoľko jednoduchých krokov, ako si vytvoriť svoj vlastný kakaový priestor v pohodlí domova. Veľmi dôležitý je zámer. Spýtaj sa, čo moje srdce dnes potrebuje cítiť. Následne precíť vďačnosť. Poďakuj rastline, poďakuj sebe, poďakuj svojmu vlastnému fyzickému telu. Buď v tichu. Iba seď, dýchaj a počúvaj. Zapoj dotyk. Objím sa, polož si ruku na srdce, masíruj si hrudník, vnímaj teplosť šálky, v ktorej sa nachádza tvoje kakao. Môžeš zapojiť aj pohyb alebo písanie, to znamená, že kľudne sa môžeš jemne hýbať, tancovať alebo si napíš, čo cítiš na papier bez akýchkoľvek filtrov, pretože je to iba text pre teba. Kakao nie je kúzlo, kakao je spojenie. A možno aj ty teraz cítiš, že sa v tebe niečo jemne posúva. Nie tak dramaticky, nie ako nejaký výbuch. A možno, že aj áno, pretože tie rozpady realít bývajú niekedy naozaj veľmi, veľmi silné a intenzívne. Ale vec, že tento rozpad je akýmsi návratom. A ak ťa dnešná epizóda oslovila, pokojne mi napíš, ak máš šálku kaká, dopiju s láskou, s úctou, s rešpektom a s pokorou. Ak nie, možno si ju dnes večer ešte iba uvaríš a uvaríš si ju inak. So srdcom, so zámerom. Ďakujem, že si tu, že počúvaš, že cítiš a pamätaj si, že tvoje srdce vie. Stačí, ak mu dáš priestor. Tento podcast vzniká aj vďaka tvojej podpore mojich projektov značky Design od lesa. Nákupom na stránke www.designodlesa.sk mi pomáhaš tvoriť a prinášať tak ďalšie učenia z pralesa, kódy rastlinných medicín, ceremoniálny obsah a priestor pre hlbšie spojenie s dušou. Ďakujem.